vystavovatelia, návštevníci a vážený rozhodcovský zbor. Dovolte mi privítať vás na záverečných súťažiach Národnej výstavy. Dear visitors, exhibitors, and dear judges panel, let us welcome you at the final competitions of our National Dog Show. A predtým, ako začneme, mám pre vás jednu technickú informáciu. Vstup do záverečného kruhu je z toho prípravného a východ je výlučne z opačnej strany, ako ste do nastupovali. And before we will start, because we really need to be quick today, we would like to inform you about that the entering to the final ring is only from the pre-ring, and please leave the best in show ring on the opposite side. No a keďže nás toho dnes čaká naozaj celkom veľa, povedala by som, že môžeme pomaly začať, no keďže máme národnú výstavu, radi by sme to otvorili našou národnou hymnou. And as this is our National Dog Show, we are going to open our program. We will open it with our national anthem. My vám veľmi pekne ďakujeme všetkým, že ste s nami spoločne otvorili záverečné súťaže Národnej výstavy a samozrejme aj ďakujeme všetkým, ktorí na túto výstavu svojich jedincov prihlásili. Záverečné súťaže sú trocha skrátené a preto začneme už súťažou o najkrajšieho jedinca mladého skupiny číslo 1. Túto skupinu príde posúdiť pani rozhodkyňa zo Slovenska. The junior best in group of the FCI group number 1 is going to be judged today by our guest from Slovenia. Please welcome Mrs. Olga Kuprianovašinko. A do záverečného kruhu nám prichádza biely švajčiarsky ovčiak, austrálsky ovčiak, chodský pes, bradatá kólia, border kólia, pumy, pikardský ovčiak, šiperka, velškorgý kardigan a velškorgý pembroke. A ešte holandský ovčiak. Dávame do pozornosti všetkým vystavovateľom, že rozhodcovia zo súťaži juniorov vyberajú iba jedného zástupcu, čo teda znamená, že posudzovanie juniorských skupín bude prebiehať rýchlo. A preto poprosíme jedince, ktoré získali titul Best of Junior FCI skupín číslo 2 a 3, aby sa začali pripravovať do prípravného kruhu. We would like to remind our exhibitors that our judges are going to choose only one of the finalists within our groups. And this means that our group judging within juniors should be quicker, and we would like to ask all the best of juniors within second and third FCI groups to get ready in the pre-ring. A
A dnes víťazí biely švajčiarsky ovčiak. Prvého finalistu do súťaže Junior Best in Show národnej výstavy už poznáme, vybrala nám ho pani rozhodkyňa Olga Kuprianová-Šinko. No a toho druhého finalistu vyberie pán rozhodca, ktorý k nám pricestoval zo Srbska a týmto ho k nám pozývam z kruhu prípravného. We would like to invite our judge from Serbia who is going to choose the second finalist for the Junior Best in Show finals. Je to pán Željko Lozič. A skupinu číslo 2 nám otvára nemecká doga škvrnitá, nemecká doga žltá, Leonberger, veľký švajčiarsky salašnícky pes, Doberman, Cane Corso, stredoazijský ovčiak, Torniak, Bull Mastiff, Rottweiler, kanárska doga, nemecký boxer, anglický bulldog, bradač malý čierny, bradač malý korenie a sol a bradač malý čierno-strieborný. Iba pripomínam, že teda záverečné súťaže našej národnej výstavy psov sú v skrátenom režime a sú v skrátenom režime preto, lebo súťažou a zadaním titulu Best in Show na národnej výstave dnešný deň neukončujeme, ale čaká nás ešte samotné posudzovanie Victory Show, ale máme víťaza a je to plemeno Doberman. Záverečný kruh je pripravený aj na tretiu skupinu teriérov. The final ring is ready for the FCA group number 3, group of terriers. Do prípravného kruhu preto pozývam pani rozhodkyňu, ktorá najkrajšieho mladého teriéra vyberie. We would like to ask our judge who is going to choose the best one within the junior terriers. A je to pani rozhodkyňa zo Slovenska, is our Slovak judge. Please welcome Mrs. Anna Cvieceková. Americký staffordshírsky teriér, Bull terrier, staffordshírsky teriér, Fox terrier, krátkosrstý, Cairn terrier, West Highland White terrier, brazílsky teriér, Border terrier, Jack Russell terrier a Yorkshírsky teriér. Veríme, že v prípravnom kruhu sa pripravujú aj víťazi spomedzi jazvečíkov, ale je rozhodnuté v našom záverečnom kruhu. A zástupcom skupiny FCI číslo 3 sa stáva Fox terrier hladkosrstý.
Ďakujeme pani rozhodkyni Anke Cviecekovej za výber najkrajšieho mladého teriéra a najkrajšieho spomedzi mladých jazvečíkov vyberie pán rozhodca, ktorý pricestoval z Českej republiky a týmto ho pozývam k nám do záverečného kruhu. We would like to welcome our guest from the Czech Republic who is going to choose the best young within the tackles. Je to pán Ladislav Frnčo. A túto skupinu nám otvára jazvečík štandardný hladkosrstý, hrubosrstý, dlhosrstý, jazvečík trpasličí hladkosrstý, dlhosrstý a jazvečík dlhosrstý králičí. Poprosíme aj jedincov, ktorí patria do skupiny FCI číslo 5 a 6 a získali dnes na národnej výstave titul Best of Junior, aby sa začali pripravovať do prípravného kruhu. We also would like to ask our Best of Juniors, they belong to the FCI group number 5 and 6, come and get ready in our pre-ring. Máme víťaza, jazvečík dlhosrstý králičí. Chceli by sme ešte raz poprosiť všetkých vystavovateľov, aby opúšťali záverečný kruh potom na opačnej strane, tak ako tu čaká naša vystavovateľka, pretože aj keď možno pre vás evokuje tam ten východ, je iba vchod a východ pre našich rozhodcov, takže naozaj poprosíme, aby ste neopúšťali záverečný kruh, ale poďme sa ďalej pozerať na výber súťažiacich do súťaže Junior Best in Show. Piatú skupinu juniorov posúdi pani rozhodkynia zo Slovenska. The Junior Best in Group FCI Group number 5 is going to be judged today by our Slovak judge, Mrs. Zuzana Mikolková. A do záverečného kruhu vchádza americká Akita, sibírsky husky, peruánsky naháč, samojed, Shiba Inu, Basenji, Lapinkoira, nemecký špic malý a nemecký špic trpasličí. A v našom prípravnom kruhu sa už zbierajú aj jedinci, ktorí získali titul Best of Juniors FCI skupiny číslo 6, čiže spomedzi Duričov a Farbiarov. A preto je čas zavolať aj mladé stavače s rovnakým titulom, čiže jedince, ktoré získali nielen titul víťaz Slovenska mladých, ale hlavne ten titul Best of Junior. Poprosíme začať sa pripravovať. As in the pre-ring, we can see the FCA group number 6 within the Sandhounds and related breeds getting ready with, of course, our best of juniors. Please also the pointing dogs get ready. A v FCA skupine číslo 5 máme rozhodnuté víťazy. Nemecký špic trpasličí. Šiestu skupinu prichádza posúdiť pán rozhodca zo Srbska. The FCA group number 6 today is going to be judged by our guest from Serbia, Mr. István Orčík. A skupinu číslo 6 nám otvára rodejský Ridgeback, za ním dalmatínsky pes, Coonhound a Beagle.
týchto 4 jedincov ešte uvidíme aj v spoločnom pohybe. Pripomeňme si, že sú to plemená Rhodesky, Ridgeback, Dalmatínsky pes, Coonhound a Beagle. A zastupovať túto skupinu v súťaži Junior Best in Show bude iba jeden z nich. A bude to Beagle. Jedna skupina FC je pripravená a preto nám už do záverečného kruhu o malú chvíľu vojde rozhodkyňa, ktorá vyberie 7. finalistu do súťaže Junior Best in Show a je to pani Viera Staviarská. A v skupine stavačov uvidíme maďarskú vižlu, nemecký krátkosrstý stavač, nemecký drôtosrstý stavač, írsky setter, anglický setter, nemecký drôtosrstý stavač, Bracco Italiano, Gordon setter, malý monsterlandský stavač a český fúzač. Už sme v 7. skupine juniorov a to teda znamená, že nás čakajú posledné skupiny, preto 8. sa už pripravuje a spoločenské plemená sa, verím, pripravujú taktiež. Jedince s titulom Best of Junior poprosíme pripraviť sa na nástup do kruhu prípravného. Dnes víťazí írsky setter červený. V záverečnom kruhu pani rozhodkyňu Vieru Staviarsku vystrieda taktiež pani rozhodkyňa zo Slovenska, ktorá posúdi FC skupinu číslo 8. Je to pani rozhodkyňa Soňa Heldová. A nastupuje nám Labrador Retriever, Zlatý Retriever, Flat-Coated Retriever, Americký Cocker Spaniel a Lagotto Romagnolo. Skupina spoločenských plemien, čiže 9. skupina, teraz je ten čas, kedy máte nastúpiť do kruhu prípravného. Vaša pani rozhodkyňa je už v prípravnom kruhu a čaká na vás. Best of Juniors within the companion dogs, now it's your time to enter the pre-ring because your group judge is waiting for you in the pre-ring. Titul Junior Best in Group na národnej výstave z FC skupiny číslo 8 si odnáša Zlatý Retriever.
V našom rozhodcovskom zbore máme rozhodcov z rôznych krajín a máme tam aj pani rozhodkyňu z Poľska. Je to pani rozhodkyňa Zsofia Konderla, ktorá posúdi 9. skupinu juniorov. Pudel veľký strieborný, pudel stredný strieborný a pudel stredný čierny, tibetský teriér, Cavalier King Charles Španiel, Coton de Tulear, Mops, belgický grifon, Boston Terrier, malý kontinentálny španiel Papillon, čínsky chocholatý pes, francúzsky buldoček, Shih Tzu, pudel Toy, čivava dlhosrstá a čivava krátkosrstá. Poprosíme 10. skupinu našich mladých chrtov s titulom Best of Junior, aby nastúpili do prípravného kruhu. The FCA group number 10, our junior, Best of Junior within Sidehounds, please get ready in the pre-ring. A predposlednú miestenku do súťaže Junior Best in Show, čiže najkrajším mladým jedincom tejto skupiny sa stáva Coton de Tulear. Máme ešte jednu miestenku do súťaže Junior Best in Show pre mladého chrta a túto miestenku zadá pani rozhodkyňa z Českej republiky. Je to pani Lenka Frnčová. A skupinu chrtov nám otvára plemeno Slugy, za ňou perský chrt Saluky, Vipet a taliansky chrtík. A samozrejme po 10 skupinách juniorov budeme pokračovať 10 skupinami dospelými, takže poprosíme víťazov plemien prvej skupiny, aby sa nastúpili do prípravného kruhu. Best of breeds within the FCA groups number 1, please come and get ready to the pre-ring. Titul Junior Best in Group získava plemeno Vipet. Na našich 10 arbitrov, ktorých ste mali možnosť vidieť, posudzovať a vyberať 10 najkrajších mladých jedincov, dnes ešte uvidíte na Národnej výstave, pretože budú posudzovať aj 10 skupín dospelých. Takže opäť do záverečného kruhu pozývam pani rozhodkyňu zo Slovenska. As you had the opportunity to see our 10 judges choosing 10 best junior dogs to the Junior Best in Show finals, you will have the opportunity to see them again at our National Dog Show because they will choose 10 finalists for the Best in Show.
And it's time to welcome again our guest from Slovenia. Poprosíme našich kolegov, aby pani rozhodkyňu zavolali, pretože si prezerala jedincov ešte v prípravnom kruhu, ale o to srdečnejšie ju prosím privítajte. Je to pani rozhodkyňa zo Slovenska, our guest from Slovenia, Mrs. Olga Kupriano-Vašinko. A prvú FCI skupinu nám otvára Československý vlčiak, belgický ovčiak Malinois, nemecký ovčiak dlhosrstý, nemecký ovčiak krátkosrstý, biely švajčiarsky ovčiak, austrálsky ovčiak, staroanglický ovčiak, bearded collie, kolia dlhosrstá, briard, kolia krátkosrstá, border kolia, pikardský ovčiak, austrálsky dobytkársky pes, miniatúrny americký ovčiak, Welsh Corgi Pembroke, Welsh Corgi Cardigan, šiperka a túto skupinu nám uzatvára šetlandský ovčiak. Máme nastúpených víťazov plemien SCI skupiny číslo 1 ovčiarskych a pastierských psov a v prípravnom kruhu sa pripravujú víťazi plemien FCI skupiny číslo 2. Already now the final ring belongs to the best of breeds within the FCI group number 1, and we do believe that the best of breeds within the second FCI group are getting ready in the pre-ring. Now the judging is going to be as we are used to. And our judge, Mrs. Olga Kupriano-Vašinko, is making her short list. We can see the Šiperka, Berger de Picardier, Border Collie, Collie Smooth, Australian Shepherd, and Malinois. Teraz v užšom výbere belgický ovčiak Malinois. A ako môžete vidieť, teraz už si pani rozhodkyňa spravila užší výber. Tak ako sme aj zvyknutí bežne pri posudzovaní skupín. Máme tu 6 jedincov, z ktorých 3 budú stáť na stupni víťazov. V tejto chvíli sledujeme plemeno austrálsky ovčiak. V pohybe border kolia. Iba pripomeniem, že sledujeme záverečné súťaže národnej výstavy, kde sa nezadávalo čakateľstvo medzinárodného šampióna CIP. Zadával sa tu titul víťaz Slovenska. No a v pohybe sledujeme víťaza plemena pikardský ovčiak. A pikardského ovčiaka v tejto chvíli strieda kolia krátkosrstá, alebo teda plemeno škótsky ovčiak krátkosrstý.
posledným semifinalistom, ktorého si pani rozhodkyňa vybrala do svojej top 6 a ktorého máme možnosť vidieť v individuálnom pohybe, je plemeno Šiperka. Na 3. mieste sa umiestňuje Šiperka. Druhé miesto a titul Reserve Best in Group si odnáša Border Collie. A titul víťaz skupiny patrí plemenu Austrálsky ovčiak. Sme pripravení na posúdenie FCA skupiny číslo 2. We are ready for the group judging of the FCA group number 2 and our group judge is Mr. Željko Lozić from Serbia. A do záverečného kruhu nám nastupuje čierny ruský teriér, nemecká doga škvrnitá, svetobernardský pes, novofutlandský pes, Tosa Inu, nemecká doga modrá, nemecká doga žltá, Doberman, veľký švajčiarsky salašnícky pes, bernský salašnícky pes, Cane Corso, brazílska fila, Rottweiler, nemecký boxer, kontinentálny bulldog, bradač stredný korenie a sol, bradač stredný čierny, anglický bulldog, bradač malý korenie a sol, bradač malý čierno-strieborný, bradač malý čierny a bradač malý biely. A túto skupinu nám uzatvára Affenpinscher. Akým si pán rozhodca Željko Lozić vyberie svoj uši výber z FCA skupiny číslo 2, samozrejme pozývame aj jedincov z FCA skupiny číslo 3 a jeho víťazov plemien do nášho prípravného kruhu. Tu nám už však postupujú jedince do užšieho výberu. A teda v užšom výbere môžeme vidieť čierneho ruského teriéra, plemeno novofutlandský pes, svetobernardský pes, Tosa Inu a Cane Corso. A ešte bradač malý, čierno-strieborný. And the shortlist within the FCA group number 2 is already known. We would like to ask the FCA group number 3 and its best of breeds to get ready in the pre-ring. But now it's time to see the movement of this shortlist. The first one in a row is the Black Russian Terrier. Čierny ruský teriér v pohybe, individuálnom pohybe pred pánom rozhodcom. A v tejto chvíli do figúry tam a späť svetobernardský pes.
svätobernardský pes, ktorý už v tejto chvíli bude striedaný ďalším jedincom, ktorý je pred pánom rozhodcom nastúpený. A je to novofundlandský pes. Pohybe Tosa Inu. V individuálnom pohybe uvidíme aj predstaviteľa plemena Cane Corso. A užší výber pána rozhodcu nám uzatvára bradač malý čierno-strieborný. Tretie miesto si odnáša Tosa Inu. Druhé miesto pre plemeno Bernardín. A víťazom skupiny sa stáva novofundlandský pes. Je čas, aby sme spoznali aj tretieho finalistu, čiže zástupcu teriérov. A preto pozývam pani rozhodkyňu zo Slovenska. We would like to ask our group judge for the terriers. It's Mrs. Anna Cvieceková. A v tejto skupine uvidíme plemená Airedale Terrier, americký Staffordshireský teriér, írsky jemnosrstý pšeničný teriér, Bull Terrier, Staffordshireský Bull Terrier, Fox Terrier, Bedlington Terrier, miniatúrny Bull Terrier, Border Terrier, brazílsky Terrier, Parson Russell Terrier, Cairn Terrier, Jack Russell Terrier, West Highland White Terrier, Skye Terrier, škótsky Terrier, austrálsky Silky Terrier a Yorkshiresky Terrier. Po skupine teriérov nasleduje skupina jazvečíkov, takže poprosíme jedince s titulom víťaz plemena spomedzi jazvečíkov, aby nastúpili do prípravného kruhu. And as we know, the group of terriers follows by the group of tackles, and we would like to ask the best of breeds within the tackle group
A v užšom výbere pani rozhodkyne írsky jemnosrstý pšeničný teriér, fox terrier, Bedlington terrier, border terrier a Jack Russell terrier. Írsky jemnosrstý pšeničný teriér alebo Irish soft-coated Wheaten terrier je prvým z užšieho výberu FC skupiny číslo 3 a túto skupinu dnes posudzuje pani rozhodkyňa Anna Cvieceková. Už sledujeme však fox terriera hladkosrstého. O tomto plemene by sme mohli povedať, že je to plemeno, ktoré sa vyskytuje v dvoch rázoch srsti. Fox terrier hladkosrstý a fox terrier hrubosrstý. Posudzuje sa samostatne, čiže vieme v záverečnom kruhu vidieť obe variety, avšak dnes sme sledovali hladkosrstú varietu. Záverečný kruh už ale patrí ďalšiemu plemenu. A tým je Bedlington terrier. Bedlington terriera nám v tejto chvíli vystriedal border terrier. Ešte jeden pohľad na plemeno border terrier a užší výber pani rozhodkyne nám uzatvára Jack Russell terrier. Tretie miesto fox terrier hladkosrstý. Na druhom mieste bude stáť Bedlington terrier. A víťazom skupiny sa stáva Irish soft-coated Wheaten terrier. Najkrajších troch spomedzi jazvečíkov vyberie pán rozhodca z Českej republiky. Our group judge for the tackle group is our guest from the Czech Republic, Mr. Ladislav Frnčo. A do záverečného kruhu nám vchádza jazvečík štandardný hladkosrstý, dlhosrstý a hrubosrstý. Jazvečík trpasličí hladkosrstý a dlhosrstý a jazvečík králičí hladkosrstý a dlhosrstý. Keďže FCI skupina číslo 4 je najmenšia skupina FCI, čo sa počtu plemien týka,
Posúdenie nebude veľmi dlhé a preto poprosíme víťazov plemien FC skupiny číslo 5, aby nastúpili do prípravného kruhu a zároveň aj víťazov plemien 6. skupiny, aby sa začali pripravovať. Pán rozhodca sa postupne lúči a v záverečnom kruhu nám pravdepodobne ostane užší výber, je to tak a sú tu 4 jedinci. V pohybe sledujeme jazvečíka hladkosrstého štandardného. Jazvečík štandardný, ale hrubozrstý, ktorý v tejto chvíli v pohybe uvidíme aj hladkosrstú varietu trpazličieho jazvečíka. A jazvečík, dlhosrstý králičík. Tretie miesto, jazvečík hladkosrstý štandardný. Druhé miesto, jazvečík hladkosrstý trpazličí a víťazný jazvečík dlhosrstý králičí. Piatú skupinu posúdi pán rozhodca z Maďarska. The FC group number 5 is going to be judged by our guest from Hungary. Please welcome Mr. György Tesic. A v tejto skupine uvidíme americkú Akitu. Za ňou japonská Akita, ibiský Podenko, faraónsky pes, mexický naháč, samojed, čau čau, lapinkoera, aliašský malamut, sibírsky husky, wolfspitz, peruánsky naháč, Shiba Inu, basenji, japonský špic, nemecký špic stredný, peruánsky naháč malý a túto skupinu nám uzatvára Pomeranian. Keď si pán rozhodca György Tesic vyberie svojich finalistov do užšieho výberu, my pozývame
nášho pána rozhodcu pre 6. skupinu do prípravného kruhu, pretože už na ňo čakajú jeho finalisti a zároveň poprosíme aj jedincov, ktorí získali titul Best of Breed FCA skupiny číslo 7, aby sa začali pripravovať na svoj nástup do kruhu prípravného. And our group judge, Mr. George Desic, is making his short list. We would like to ask the best of breeds within the FCA group number 6 to get ready in the pre-ring because your judge is waiting for you and making the pre-judging. And it's time also to call for the best of breeds within the FCA group number 7 within the pointing dogs. Come to the pre-ring as well. And the short list is completed. Výberu alebo shortlistu máme ukončený. A v tejto chvíli v individuálnom posúdení americká Akita Poprosíme nie von, ale zaradiť sa za šibu. Ešte stále prebieha posudzovanie, stále ste v posudzovaní užšieho výberu. Len v tejto chvíli ten individuálny pohyb patrí plemenu ibisky, podenko, krátkosrstý. A záverečný kruh v tejto chvíli patrí plemenu Faraónsky pes. Ešte jeden pohľad. A v pohybe mexický naháč alebo plemeno Xolo. Keďže sa nachádzame na záverečných súťažiach národnej výstavy, dovolte mi iba pripomenúť, že je to výstava, na ktorej sa nezadával titul Cacip, ale namiesto Cacibu sa zadával titul taký veľmi špeciálny, a to titul Víťaz Slovenska. Tento titul sa zadáva iba raz ročne a môžem vám prezradiť, že buď to titul Víťaz Slovenska mladých alebo Víťaz Slovenska veteránov určite má aj jedinec, ktorého vidíme v tejto chvíli. Je to plemeno Čau Čau, pretože je víťazom svojho plemena. No a užší výber pána rozhodcu uzatvára plemeno Shiba Inu. Tretie miesto si odnáša Faraónsky pes.
Druhé miesto Čau Čau. A víťazom skupiny sa stáva Mexický naháč. Poďme sa pozrieť na Duriče a farbiare a víťazov plemien tejto skupiny. Troch najkrajších vyberie pán rozhodca zo Srbska. The best three within the FCA group number 6 are going to be chosen by our guest from Serbia, Mr. Željko Lozić. A v skupine Duričov a farbiarov uvidíme rodeského ridgebacka, za ním porcelán, dalmatínsky pes, slovenský kopov a beagle. Siedma skupina FC je nachystaná v prípravnom kruhu. Je čas pomaly zavolať aj 8. skupinu, ale v záverečnom kruhu stále máme 6. Posudzuje ju pán rozhodca Željko Lozić. A dnes sa lúčime s plemenom Beagle a slovenský kopov. Ostáva nám teda trojica. Ako prvého sledujeme plemeno ako zástupcu plemena rodeský ridgeback. Individuálny pohyb patril a aj o malú chvíľu bude patriť plemenu porcelán. No a túto, môžem povedať, víťaznú trojicu nám uzatvára dalmatínsky pes. Tretie miesto dalmatínsky pes, druhé miesto porcelán a víťazí rodeský ridgeback. Záverečný kruh je prázdny a preto do ňoho pozývam pani rozhodkyňu, ktorá vyberie troch najkrajších spomedzi skupiny stavačov. Our final ring is empty and it's time to invite our group judge for the FCA group number 7. It's our Slovak judge, Mrs. Iveta Vojteková. A do záverečného kruhu nám nastupuje Gordon Setter, weimarský stavač, nemecký drôtosrstý stavač
anglický setter, nemecký krátkosrstý stavač, maďarská vyžla, modrý pikardský španiel, írsky setter červeno-biely, malý munsterlandský stavač, írsky setter červený, Spinone Italiano, Bracco Italiano a slovenský hrubosrstý stavač. Samozrejme, pani rozhodkyňa Iveta Vojteková má svoj čas na to, aby si urobila svoj uší výber FC skupiny číslo 7 a kým tak urobí, je čas zavolať do prípravného kruhu FC skupinu číslo 8. Of course, our judge, Mrs. Iveta Vojteková, has her time for making her shortlist within the FC group number 7. And while she's making it, we would like to ask our best of breeds within the FC group number 8 to get ready in the pre-ring. Ako prvého v ušom výbere máme možnosť vidieť individuálne predvedeného víťaza plemena Gordon Setter. Strieda ho weimarský stavač krátkosrstý. Spinone Italiano. Slovenský hrubosrstý stavač. A nemecký druhotosrstý stavač ukončuje individuálne posúdenie, po ktorom už budeme vedieť, ktorí z týchto troch jedincov budú stáť na stupni víťazov a čo viac, ktorý z nich bude reprezentovať svoju skupinu v súťaži Best in Show. Tretie miesto si odnáša slovenský hrubosrstý stavač. Druhé miesto a titul Reserve Best in Group patrí plemenu Spinone Italiano. A dnes sa v súťaži Best in Show stretneme s plemenom Gordon Setter. Osma skupina je pripravená a pripravená je aj naša pani rozhodkyňa. The group FCI number 8 is ready and ready is also our judge. Please welcome our Slovak judge, Mrs. Sonia Heldová. A do záverečného kruhu nám nastupuje Chesapeake Bay Retriever, Flat-Coated Retriever, Zlatý Retriever, portugalský vodný pes, Lagotto Romagnolo, Labrador Retriever, Welšský Springer Španiel, anglický Springer Španiel, španielský vodný pes a anglický Cocker Španiel.
prípravnom kruhu sa pripravujú víťazi plemien 9. skupiny FCI. Best of breeds within the companion dogs are getting ready in the pre-ring. A v užšom výbere pani rozhodkyne anglický koker španiel, labradorský retriever, lagotoro maňolo, portugalský vodný pes a zlatý retriever. A pozrime sa na nich aj v individuálnom pohybe. Ako prvý je zlatý retriever. Plemeno, ktoré patrí medzi prinášače a jeho pomenovanie medzi chovateľmi je veľmi známe ako Golden, pretože plemeno Golden Retriever. V pohybe sledujeme portugalského vodného psa. Ako jeho názov napovedá, je to plemeno, ktoré pracuje predovšetkým vo vode a tento strih, ktorý máte možnosť vidieť, má veľmi dôležitý význam. Predovšetkým chráni dôležité orgány, ale zároveň vyholený zadok umožňuje ľahké plávanie. V pohybe však už máme možnosť sledovať aj plemeno Lagotoro maňolo. Plemeno, ktoré sa využíva aj v súčasnosti na vyhľadávanie hľuzoviek. No a ďalším veľmi známym psom tejto skupiny je plemeno, ktoré sledujeme v tejto chvíli a je to plemeno Labrador Retriever. Plemeno veľmi všestranné, okrem toho, že sa využíva naozaj aj pri poľovačkách, je to plemeno, ktoré sa využíva napríklad aj ako kanisterapeutický pes alebo ako plemeno pes asistenčný. No a v tejto top 5 máme aj zástupcu španiela a je to plemeno anglický koker španiel. Tretie miesto, anglický koker španiel. Druhé miesto a titul Reserve Best in Group si odnáša zlatý retriever. A víťazom skupiny sa stáva Lagotoro maňolo. Aj spoločenské plemená sú pripravené a vidíme, že aj naša pani rozhodkyňa, je to opäť pani rozhodkyňa z Poľska. Our judge for the companion dogs is ready. Please welcome again our guest from Poland, Mrs. Zsofia Konderla. A v tejto skupine uvidíme plemená pudel veľký biely, pudel veľký plavý, pudel stredný hnedý,
pudel trpasličí viacfarebný, tibetský teriér, Lhasa Apso, Shih Tzu, Coton de Tulear, havanský psík, mops, maltézsky psík, čínsky chocholatý pes, Boston teriér, francúzsky buldoček, pudel toy, papilón, belgický grifón, brabantík, čivava krátkosrstá a čivava dlhosrstá. Do prípravného kruhu poprosíme víťazov plemien 10. skupiny Best of Breeds within the FCI group number 10. Sidehounds, please come to the pre-ring. Sledujeme však skupinu FCI číslo 9, čiže spoločenské plemená. Postupuje nám najmenšie plemeno sveta, čivava krátkosrstá. Belgický grifón. Maltézsky psík. Coton de Tulear, alebo pavonka. Lhasa Apso, a pudel veľký plavý. V pohybe sledujeme víťaza plemena pudel veľký plavý. Plemeno pudel má 4 veľkosti. Toto je najväčšia veľkosť, pudel veľký alebo pudel štandardný, alebo často označovaný ako pudel kráľovský. V pohybe ho strieda ďalšie plemeno, ktorým je Lhasa Apso. Coton de Tulear, alebo už spomínané pavonka. A v tejto chvíli do figúry tam a späť víťaz plemena maltézsky psík. Belgický grifón sa predvádza pred pani rozhodkyňou v tejto chvíli. A užší výber pani rozhodkyne uzatvára čivava krátkosrstá.
tretie miesto si odnáša Budel Veľký Plavy. Na druhom mieste bude stáť plemeno Lasa a Pso. A víťazom skupiny sa stáva Maltézsky psík. Poďme sa pozrieť na 10. skupinu Chrtov. It's time to welcome the FCA group number 10. But before, please welcome our judge who is going to choose the best 3 within Sidehounds. It's our guest from the Czech Republic. Pani rozhodkynia z Českej republiky, pani Lenka Frnčová. A prichádza nám írsky vlkodav, ruský chrt Barzoj, škótsky jelení pes, afgánsky chrt, slugy, perský chrt Saluky, Maďar Agar, Galgo Espaňol, Vipet a taliansky chrtík. Jedná sa o poslednú skupinu dnešnej národnej výstavy a po tejto skupine, po tejto súťaži budeme pokračovať súťažou o najkrajšieho mladého jedinca dnešnej výstavy. Preto poprosíme všetkých jedincov, ktorí získali titul juniorský víťaz skupiny, aby nastúpili do prípravného kruhu. This is the very last group competition of today national show, and after this judging, we will continue with the Junior Best in Show finals. It's time to call for the Junior Best in Group winners to get ready in the pre-ring. No ale v tejto chvíli írsky vlkodav. Opäť do figúry tam a späť perský chrt Saluky. A máme síce v programe napísané, že začiatok posudzovania súťaže Victory Show bude 14:30, ale vzhľadom na to, že 14:30 sa už naozaj blíži a je za pár minút, nebude môcť začať posudzovanie Victory Show o 2:30, budeme chvíľu meškať. Posudzovanie Victory Show začne ako náhle vlastne skončia záverečné súťaže národnej výstavy, teda samozrejme s malou prestávkou, aby sa aj naši rozhodcovia stihli občerstviť a presunúť sa do kruhov. Videli sme plemeno Vipet. No ale v tejto chvíli taliansky chrtík alebo Piccolo Levriero Italiano. Tretie miesto plemeno Vipet. Druhé miesto perský chrt Saluky a víťazom sa stáva írsky vlkodav.
program says that the victory show judging starts at 2:30, but as 2:30 is in 4 minutes, probably you think clearly that we are not able to start judging of victory show on time, so we will be quite later. But the victory shows will start after the national show finals. The best in show title will be awarded, of course, after short pause, because our judges also need a little bit pause to reach our rings. Záverečný kruh máme pripravený na súťaž Junior Best in Show. Ja do záverečného kruhu pozývam pani rozhodkyňu zo Slovenska, ktorá 3 najkrajších mladých jedincov na národnej výstave psov za rok 2025 vyberie. It's time to welcome our Junior Best in Show judge at the National Dog Show for 2025, pani Iveta Vojteková. Ovčiarske a pastierske psy zastupuje biely švajčiarsky ovčiak. Skupinu číslo 2 reprezentuje Doberman. Plemeno Fox Terrier sa stal reprezentantom skupiny číslo 3. Jazvečník dôsrstý králičí za skupinu číslo 4. A za skupinu číslo 5 nastupuje nemecký špic trpasličí. Reprezentantom Doričov a Farbiarov sa stal Beagle. Za stavače uvidíme írskeho setra. Zlatý retriever sa stal reprezentantom skupiny číslo 8. Za skupinu číslo 9 Coton de Tulear. A skupinu chrtov reprezentuje Vipet. Získať titul Junior Best in Show je už samo o sebe vždy česť a vždy veľmi náročné, pretože je to vždy ohraničené vekom. Sú to všetko jedince vo veku od 9 do 18 mesiacov, pretože táto súťaž je pre jedince, ktoré súťažili v triede mladých. No ale získať titul Junior Best in Show na národnej výstave, aj keď to nie je výstava, na ktorej sa zadáva caci, je o to cennejšia, pretože národná výstava, ako sme už dnes niekoľkokrát spomínali, sa organizuje na Slovensku iba raz za rok. A práve týchto 10 jedincov práve v tejto chvíli o titul Junior Best in Show na národnej výstave psov bojuje. Videli sme v pohybe ako prvého bieleho švajčiarskeho ovčiaka. The White Swiss Shepherd is the representative of the FCA Group number 1 and the Doberman, FCA Group number 2. A v individuálnom posúdení Fox Terrier ako zástupca FCI skupiny číslo 3.
Fox Terrier Smooth, the representative of the FCA Group of Juniors, number 3. A FCI skupinu číslo 4 nám reprezentuje jazvečí gvozistý králičí. Tackle long-haired rabbit size is the representative of the Ford FCA Group, the group of tackles. A do figúry tam má späť zástupca FCI skupiny číslo 5, nemecký špic trpasličí. Pomeranian is the best one within the junior dogs of the FCA Group, number 5. Záverečný kruh v tejto chvíli patrí plemenu Beagle, ktoré zastupuje skupinu číslo 6. Dnes na svojom konte titulov má titul Junior Best in Group a je jedinec, ktorého uvidíme v pohybe o malú chvíľu. Stal sa najkrajším jedincom 7. skupiny. Je to írsky setter červený. V tejto chvíli v pohybe zlatý retriever. Aj tento jedinec sa okrem titulu víťaz skupiny mladých môže píšiť titulom víťaz Slovenska mladých. A v pohybe Cotton de Tulear. A plemenový pet
reprezentujúce skupinu Chrtov, teda FCI skupinu číslo 10. Dámy a páni, spoločne sme sa s pani rozhodkyňou Ivetou Vojtekovou pozreli na 10 najkrajších mladých jedincov, ktorým všetkým pani rozhodkyňa blahoželá. Ale ako máte možnosť vidieť, stupeň víťazov je pripravený opäť len pre 3 najkrajších. Dámy a páni, je rozhodnuté. Pani rozhodkyňa Iveta Vojteková na 3. miesto v súťaži Junior Best in Show posiela a tento honosný titul zadáva plemenu Fox Terrier, hladkosrstý. Druhé miesto a teda titul Reserve Junior Best in Show si odnáša zástupca FCI skupiny číslo 1, biely švajčiarsky ovčiak. A titul najvyšší, titul Junior Best in Show, patrí plemenu Coton de Tulear. Je pred nami posledná súťaž Národnej výstavy, ale samozrejme nevzdialujte sa ani po skončení záverečných súťaží tejto Národnej výstavy. Ďakujeme pani rozhodkyni Ivete Vojtekovej za výber 3 najkrajších mladých jedincov. No a poprosíme v záverečnom kruhu, privítajte dnešnú pani rozhodkyňu, ktorá bude zadávať titul Best in Show. Please welcome our Best in Show judge for today. A je to pani rozhodkyňa Viera Staviarská. Ovčiarske a pastierské psy reprezentuje austrálsky ovčiak. Novofudlandský pes zastupuje FCI skupinu číslo 2. Írsky jemnosrstý pšeničný teriér sa stal reprezentantom skupiny číslo 3. Jazvečík dlosrstý králičí zastupuje FCI skupinu číslo 4. Za FCI skupinu číslo 5 mexický naháč. Duriče a farbiare reprezentuje rodejský ridgeback. Gordon Setter
zastupujúci skupinu stávačov. Skupinu FCI číslo 8 v podaní Lagotto Romagnolo. Maltézsky psík reprezentujúci skupinu FCI číslo 9. A v skupine chrtov dominoval írsky vlkodav. Máme tu 10 najkrajších psov pomedzi vyše 1200 prihlásených jedincov na dnešnú národnú výstavu a my veríme, že z roka na rok bude záujem o národnú výstavu stúpať tak, ako stúpa napríklad v iných krajinách, pretože titul Národný víťaz je, alebo Víťaz Slovenska je naozaj titul, ktorý je hodný, aj keď je to v úvodzovkách len cacová výstava, pretože je to titul, ktorý sa dá získať iba raz za rok a hlavne je to taká prestížna výstava práve skrz to, že sa nekoná každú chvíľu. V tejto chvíli už pred pani rozhodkyňou Vierkou Staviarskou je náš prvý reprezentant a je to zástupca teda FCI skupiny číslo 1, ktorého uvidíme aj v pohybe. Austrálsky ovčiak. The Australian Shepherd. Pinče, bradáče, molosoidné a švajčiarske salašnícke psy reprezentuje novofudlandský pes, ktorého v tejto chvíli môžeme vidieť v pohybe. Pinscher Schnauzer Molossoid breeds and Swiss mountain dogs are today represented by Newfoundland. Novofudlandského psa v individuálnom posúdení strieda írsky jemnosrstý pšeničný teriér, zástupca FCI skupiny číslo 3. A na individuálny pohyb už sa pripravuje zástupca jazvečíkov. Je to jazvečík, dlhostrstý králičík. Tackle long-haired rabbit size, representing the FCI group number 4.
A v tejto chvíli v pohybe mexický naháč. The Mexican hairless dog solo, best in group, SCN number 5. Zástupcom duričov a farbiarov sa stal rodejský Ridgeback, ktorý je v tejto chvíli v individuálnom posúdení. And the Rhodesian Ridgeback or the Lion Dog. This is the representative of the FC group number 6 today. A v skupine stavačov dominoval Gordon Setter. And the best in group winner within the pointing dogs today is the Gordon Setter. V tejto chvíli v pohybe Lagotto Romagnolo, reprezentujúci FCI skupinu číslo 8. Pozrieme sa aj na ďalšieho víťaza. Je to víťaz pomedzi spoločenských plemien, maltéjsky psík.
a pohybom plemena írsky vlkodav uzatvárame individuálne posúdenie našej top 10 Národnej výstavy psov. Je rozhodnuté. V súťaži Best in Show si 3. miesto odnáša plemeno Maltézsky psík. Druhé miesto patrí plemenu Austrálsky ovčiak. A posledná fanfára zaznie jedincovi, ktorý získava titul Best in Show na národnej výstave. A je to plemeno Mexický naháč veľký. Dámy a páni, titul Best in Show v rámci Národnej výstavy je síce zadaný, no deň nám ešte nekončí, pretože o nejakú tú chvíľu nám začne posudzovanie v kruhoch a potom sa tu stretneme opäť na záverečných súťažiach Šampión šampiónov. Dear ladies and gentlemen, the National Dog Show is at the end, but in a few minutes the judging for the victory show will start. So, see you soon.